Dobrý večer, vážení priatelia. Dneska by sme mali hovoriť, sme si povedali, že zmeníme mierne program a že budeme hovoriť o zvykoch. Je to také čudné hovoriť o zvykoch a tam by bolo najlepšie tie zvyky žiť nejako a potom by to človeku aj príjemne padlo. Keď je treba hovoriť o zvyku, tak potom si múdri ľudia tvrdia, že zvyk je opakovaný, alebo často opakovaný, alebo trvalo opakovaný vzťah medzi človekom a nejakou vecou, alebo medzi človekom a iným človekom. Ale ja si myslím, že tie zvyky, o ktorých teraz budeme hovoriť, sú trošku inakšie. Oni síce v histórii predstavujú relatívne veľmi krátke obdobie, ale zvyky odjakživa vplývali na celý život spoločnosti. A ono sa to odrazilo. My poznáme tam zvykové právo, ktoré v Egypte Chamurapi vyril do kameňa. Tuto v Uhorsku poznáme z prelomu 15. a 16. storočia tripartitum Štefana Verbéciho, teda zakotvené alebo spísané v 3 knihách, preto tripartitum, zvykové právo, ktoré v Uhorsku bolo. A mladšie údaje sú potom z toho obdobia Márie Terezie, ktorá chystala urbárskú reguláciu a poslala komisiu účelovú, aby spísala, aké sú zvyky v tej uhorskej krajine, aby podľa týchto zvykov potom mohla nastaviť tú urbárskú reguláciu. No a niekedy tie zvyky majú aj dopad taký, že to vyzerá, ako keby to bola nejaká mágia, alebo čosi blízke tomu. Ale ukazuje sa, keď sa človek nad tým zamyslí, že ono to má vždycky nejaké zdravé jadro. A tak ja som dneska chcel vám hovoriť o zvykoch, ktoré sú vo väzbe na jedného človeka, teda na jeho život. A potom by som sa pozrel na zvyky, ktoré majú tuto v Devinskej a ja ich skúsim nejako aj datovať. Je to približne 20. a 30. roky minulého storočia, teda moji rodičia, moja babka a detko, približne z tej generácie, čo asi vieme o tých zvykoch, ako prebiehal ten rok a čo oni počas toho roka slávili, čo bolo pre nich zaujímavé a dôležité. Takže najprv by som hovoril o zvykoch, ktoré sú spojené so životom jedného človeka. Ide o to, že keď je mamina gravidná, tak hovorilo sa o tom, že mamina nesmie pozerať na škaredé veci, nesmie sa pozerať na škaredých ľudí, nesmie sa pozerať do ohňa, lebo všetko by sa to premietlo potom na to očakávané malé mimino. A keď sa to malé mimino narodilo, tak bol problém. Najprv ho bolo treba pokrstiť. Po pôrode hneď bola tu pôrodná asistentka, baba Marina sa volali, Mórová priezviskom. A táto v podstate odrodili drvivú väčšinu z tej mojej a o kus mladšej ešte generácie, ale aj o kus staršej generácie. Oni bývali tam v tej jednoposchodovej budove, kde je teraz styk a poznali vlastne 3/4 dediny. Vždy, keď sa s niekým stretli, tak povedal, áno, teba som chytila. A nejako. Tak bolo to veľmi príjemné sa s nimi stretávať. Boli to veľmi obetavá pani a oni si potrpeli na to, že nielen priviedli na svet to malé drobča, ale išli aj s krstnými na krst toho malého drobca do kostola. V čom spočíval ten zvykový úzus pri krstení toho drobca? Najprv bolo treba vybrať kmotra. Kmotrom, tomu malému drobcovi, spravidla bývali mladí tých, ktorí boli kmotrami tých rodičov. Teda
kmotrovstvo akoby sa dedilo. Čo to znamenalo byť kmotrom? Byť kmotrom znamenalo nielen pri krste niesť to dieťa, ale aj do tej, čo je to, duchienka, alebo do tej perínky, v ktorej to dieťa bolo zabalené, niečo tomu dieťaťu strčiť. A nie len jednorázovo pri tom krste, ale pravidelne. Pri prvom príjmaní bola povinnosť dať tomu krstňaťu niečo. Pri birmovke bola povinnosť dať mu niečo. Pri sobáši, dokonca aj keď to bol chlapec pri odvode, keď išiel na sentírku a bol zobratý, odvedený na vojnu, tak mu mali tí kmotrovci niečo dať. Samozrejme zásadnú rolu hrali pri sobáši toho svojho krstňaťa. No a keď, nedaj Bože, to krstňa odišlo skôr ako tí kmotrovci, tak vlastne mali povinnosti aj pri pohrebe. No, z nich potom niekto musel niesť kríž na začiatku toho pohrebného sprievodu a podobne. Ale budem o tom hovoriť potom. Teda pri krste asistovali kmotrovci. To bola rozhodujúca pozícia. Keď sa vrátili z kostola, tak bolo také mierne pohostenie, ale dôležité bolo, že mama, ktorá to dieťa porodila, bola povinná ako šestonedielka, teda 6 týždňov, kým to je termín, ktorý prevzalo kresťanské náboženstvo zo židovského, že bola tá mamina po pôrode nečistá a to očisťovanie trvalo tých 6 týždňov. A táto mamina bola odkázaná na to, že sa iní o ňu starali. Jej povinnosťou bolo iba krmiť to malé, väčšinou mliekom, vtedy nebývali sunare a podobné veci. Väčšinou mliekom krmila to svoje malé a ona vlastne nemohla sa oddeliť od toho malého. V izbe, v spálni bol vyčlenený kút, v ktorom bola dopovali nabitá plachta, ktorá zatieňovala celú jej posteľ a ona celý čas ležala na posteli a mala pri sebe to malé dieťa. To malé dieťa, okrem toho, že bolo pri nej za tou plachtou, muselo byť ešte zakryté plachietkou, tak aby na ňu, keď sa plachta odhrnie, náhodou nefúkol vietor alebo nezasvietilo slnko, lebo sa hovorilo o tom, že to by bola cesta, ktorou môžu tam prísť bosorky a ublížiť tomu malému. Aby to malé bolo chránené pred bosorkami, tak dostalo červenú mašličku na ruku a keď náhodou to malé veľa plakávalo, malo nejaké krče alebo problémy zažívacie, tak sa uvažovalo o tom, že ho niekto uriekol. Niekto 8 dní, nikto iný k tej mame po pôrode nemohol prísť, iba vlastná mama alebo svokra, tí, ktorí tam bývali, alebo mohli tam prísť kmotrovci. A jednou z povinností kmotrov bolo starať sa o stravovanie tejto mamy. Teda 8 dní donášali jedlo pre tú mamu. Keď sa na to pozrieme z toho pohľadu ľudského a dalo by sa povedať sociálneho, tak si musíme uvedomiť, že vlastne väčšina týchto rodičiek boli v sedliackých rodinách. Tie sedliacké rodiny mali isté povinnosti voči svojim pozemkom a z druhej strany zasa mali aj isté problémy v nejakej bohatšej strave, pretože žili z toho, čo si dopestovali, čo im zostávalo z úrody. Museli z tej úrody vyčleniť aj na budúcu sejbu a sadbu. Takže veľa toho im nezostávalo. A tu je ten sociálny moment, že tí krstní rodičia vlastne pomáhali v tej zložitej situácii, keď tá mladá žena po pôrode nemohla pracovať, sa o ňu fakticky postarali, živili ju, dalo by sa povedať. Takže aj nie je len o nejakú ochranu, pokiaľ ide o hygienu, ako
nemohli sa tam ľudia striedať pri tom, ale ide vlastne aj o takúto sociálnu stránku toho celého, dalo by sa povedať, mierneho väznenia tej maminy, ktorá doviedla nového človeka na svet. Ako to vyzeralo pri tom, keď išiel na prvé príjmanie ten človek, alebo na birmovku, opäť pri prvom príjmaní asistovali títo kmotrovci a to už bolo v takej situácii, akože kmotor sa láskavo znížil, keď to bol chlapec, k tomu chlapcovi a podával mu ruku a vykal mu a rovnako ten chlapec musel vykať tomu svojmu kmotrovi a krstná mama sa akože povzniesla do takej polohy, že to krstňa muselo krstnej mame boskávať ruku. Keď už teda bolo také, že mohlo ísť na príjmanie, tak už to muselo sa dodržiavať. A toto bolo, niekedy to vyzeralo úplne groteskné. Furman, ktorý ide na pole, na voze sedí a teraz ide jeho krstňa, drobec, oproti. Furman zastaví, zíde z voza a podá tomu ruku a hovorí mu tak, ako sa máte, Jožko, alebo nejako takto. Takže prehodili zo pár nezáväzných slov. Pán kmotor nastúpil na voz a pokračoval ďalej. Boli tu z toho, čo som hovoril o tej sociálnej stránke toho kmotrovstva, z toho vyplývalo, že vlastne ľudia si brali za kmotrov takých, ktorí boli finančne nejako potentnejší. Boli to väčšinou takí, ktorí mali väčšie výmery toho poľa. Hovorilo sa im potom za komunizmu, že to boli kuláci. Boli to sedliaci, ktorí mali niekoľko hektárov pôdy. No a potom to vyzeralo tak, akože jeden z takýchto kmotrov hovorí, že ja nemôžem vlastne, na čo nosím ten klobúk. Ja keď si sadnem a idem na voze, tak vlastne stále musím ten klobúk držať takto hore, lebo stretávam tých kmotrovcov a stále musím nejako sa s nimi pozdravovať. Takže takí väčší sedliaci boli naozaj vítaní kmotrovci. Z tejto rodiny kmotrov väčšinou to bývalo tak, že potom pri birmovke sa stával birmovný kmotor, ale to už bolo dieťa toho kmotra. Teda išlo o posun v jednej generácii, ktorý sa potom zopakoval zasa tí birmovní, z tých birmovných, keď mali svoje deti, potom v ďalšej generácii opäť sa stávali kmotrovcami. Teda deti tých birmovných sa stávali kmotrovcami pri narodení ďalšej generácie. To je pozícia narodenia a kmotra. Otázka sobášu. V dedine to bolo tak, že sobášom sa predpokladalo, že sa najľahšie zveladí majetok. Naozaj výber tých partnerov bol záležitosťou rodičov. Nebolo to záležitosťou tých mladých, ale rodičov. A dokonca tí rodičia mali k pomoci ešte fúru svojich príbuzných, ktorí radili tej mame, ktorá mala alebo dievku, alebo chlapca na ženenie, na výdaj, radili im, s kým by asi bolo výhodné sa dať títo mladí dohromady nejako. A podstupovali prvé vyrokovávanie toho, či teda tí mladí majú šancu takúto, ako oni vymysleli alebo objavili, či majú šancu, aby sa to podarilo. Teda 2, 3 z takýchto príbuzných sa vybrali na to, aby presondovali tam, kde mali dievča, že či tí rodičia dievčaťa súhlasia s tým, aby sa títo mladí vzali. Bolo to ešte znásobené tým, že v dedine sa brali ľudia medzi sebou, lebo keď dievča nemalo priateľa alebo milého v dedine a našiel sa nejaký cespolný, tak vlastne tá dievčina bola ohrdnutá miestnymi ľuďmi v tom, že pre domácich
je na nič. Nikto z domácich o ňu nemá záujem a tí cespolní potom museli pri tej svadbe a teda nejako platiť symbolické alebo aj skutočné nejaké dane. Takže pred tým sobášom dohovorili príbuzní nádejnej nevesty, nádejného ženícha, že títo dvaja perspektívne budú patriť k sebe nejako. Keď to bolo dohovorené a naozaj to tak malo padnúť, tak v to, čo dneska voláme zásnuby, na druhé takéto sondovanie išli rodičia toho mládenca do tej rodiny dievčaťa a tam sa pozhovárali o tom, ako to bude a dohovorili sa na tom, čo ktorá strana tomu mladému dá. Teda išlo o veno, ale už dávno dopredu dohodnuté medzi rodičmi a nie medzi tými mladými, či sa im teda to hodí alebo nehodí to, čo tí rodičia ponúkajú. Že to nemuselo byť vždycky výhodné, odráža sa to vo vzťahu potom medzi tou nevestou alebo zaťom, ktorý ide akože k neveste bývať a bývajú u nevesty, alebo nevesta, ktorá ide za nevestu k manželovým rodičom. Iste poznáte tie pesničky, ktoré spievali Moraváci. Akože, hovorí sa v tej pesničke, akože vstávaj, nevesta, snáď si sa už vyspala, choď podojiť kravy, ktoré si nedostala. Takže je to vyjadrenie toho vzťahu, ktorý bol už dávno predtým vlastne nejako nanútený tej mladej dievčine, ale ona nemala kam vyhnúť, pretože rodičia niečo dohodli a ona bola povinná to rešpektovať. Ako vyzerala tá svadba? Predchádzali jej, hovorilo sa tomu, ohlášky. Ohlášky boli verejné publikovanie úmyslu mladých zobrať sa, vstúpiť do manželstva a súčasťou toho oznámenia bolo aj to, aby tí mladí, ak sú v nejakom príbuzenskom zväzku, aby sa nemohli vziať. Aj keď to rodičia dohodli, tieto ohlášky mali zabrániť tomu, aby príbuzenstva nejako sa dávali dohromady. Teda súčasťou toho oznámenia, ktoré sa dialo 3 razy vždy v nedeľu na Veľkej omši, bolo ohlásenie, že títo dvaja sa chcú zobrať a kto by vedel o nejakej manželskej prekážke, nech to zahlási na farskom úrade. A farár bol povinný zabrániť takémuto manželstvu a nesmel ho uzavrieť, teda posvetiť. Nejako, ak prišli takéto výhrady. Ako vyzeralo to tesne pred tým sobášom. Mladí museli chodiť pozývať na svadbu 3-krát. Museli chodiť osobne pozývať. Žiadne písomné oznámenie nebolo pozvaním na svadbu. Na prvé pozvanie 3 týždne pred svadbou išiel taký funkcionár z tej rodiny, ktorý na svadbe vystupoval ako stolník, teda staral sa, dalo by sa povedať v našej modernej terminológii, manažér priebehu tej hostiny. Takže tento stolník išiel za kmotrovcami a za najbližšou rodinou s tým, že im povedal, že naši mladí sa tešia na to, že prídete na ich sobáš a vás srdečne pozývajú na to. A potom druhý raz, po tých druhých ohláškach, prišli tí mladí a tretí raz museli ísť ešte v deň sobáša, pozvať aspoň kmotrovcov a najbližšiu rodinu, teda tety a strýkov. To museli urobiť potom títo mladí. Ešte k tým ohláškám. Tí mladí nesmeli počuť, že sa v kostole ohlasuje ich svadba. Oni za tie 3 týždne museli chodiť na malú omšu, lebo ohlášky boli na veľkej omši a oni to nesmeli počuť, aby to manželstvo nebolo nešťastné. Vraj z kostola a nešťastie.
ale tak to bolo. Keď prišlo k tej svadbe, tak vyzeralo to asi tak, že od ženícha išli ku neveste do jej domu. Ženích mal dlhú rozmarinovú halúsku za klobúkom. Bol v tých rokoch 20. a 30. oblečený v kroji. Za klobúkom mal tento rozmarín a ešte mal na klope kytičku malú a na druhej klope mal privesené farebné mašle, také pod kolena, čo mu siahali. A keď prišli táto rodina mladého ženícha pred dom tej nevesty, väčšinou to bývalo aj s nejakou hudbou, tak tí z toho nevestinho domu sa tvárili tak, ako že oni o ničom nevedia a nič ich nezaujíma. Treba bielili dom, alebo, ja neviem, prinakli dvere a tak. A potom, keď búchali títo hostia svadobní už na dvere, tak vystrčili nejakú starú babku, ktorá tam akože robila škandál nejaký. No ale musel ženích s touto starou babkou nejaké 2-3 kolieska vytočiť a potom vyšla ďalšia, nejaká, ktorá zasa tvrdila, akože to nie je v poriadku, veď to je jej muž, ona má od neho dieťa a nejako tak. Takže, no a keď vytočil aj tú druhú, tak potom akože dovolili, aby vošli dnu do toho nevestinho domu. V nevestinom dome sa udialo to, čo poznáme pod pojmom akože odobierka alebo nejako odprosenie rodičov. Teda obidvaja mladí si kľakli a svojich rodičov postupne otca, mamu odprosovali za to, aby im odpustili, čo im kedy zlého urobili, kedy im ako ublížili. No rodičia ich potom akože pohľadkali, požehnali a potom mohlo sa ísť na sobáš. Sobáš bol vždy v kostole v tých 20. 30. rokoch. Napriek tomu, že existovala už tu správa Československého štátu, kto chcel, mohol ísť sa zosobášiť aj na úrad, ale nebolo to povinné. Za komunistov bolo opačné garde. Kto chcel, mohol ísť do kostola, ale musel ísť každý na úrad nejako. Takže keď skončil ten obrad v kostole, ešte tam je treba povedať, ako vyzeral ten sprievod. V dnešnej dobe, alebo my, čo si to pamätáme, bolo to tak, akože išli v pároch za sebou. Ale v tých starších rokoch to bolo tak, akože sa chráni nevesta, aby jej nikto nemohol ublížiť. Teda na začiatku išla hudba, deti, mládenci a potom išli družba aj s družičkou a za nimi nevesta a všetci svadobčania išli na kope. To malo ten pocit, akože oni tú nevestu vlastne chránia nejako, aby jej nikto neublížil. Až koncom 30. rokov sa to prenieslo do tej polohy, že chodili tí svadobčania v pároch a tam to bolo potom vylimitované tak, že nevesta išla s hlavným družbom a ženích išiel s družičkou, ale boli až na konci. Ženích bol na konci toho celého sprievodu. A potom v kostole prišiel k nej, doviedli ho teda k sobášu tak, že na guľakátku už tam stála nevesta a on tam prišiel. No a potom až prišiel pán farár. Bývalo to v tých starších časoch tak, že po sobáši sa išlo pred faru, lebo na fare pán farár zapísal tento sobáš do matriky sobášených. Teraz to býva tak, že to urobí pán farár v zachristii a tu, keď to bolo pred farou, tak vlastne bola tam príležitosť na to, kým mladí sa zapísali do matriky, aby sa tam tancovalo pred farou. Ten spomenutý stolník musel doniesť do kostola pánu farárovi a pánu rektorovi
a kostolníkovi musel doniesť aspoň fľašu vína. Boli na to také špeciálne fľaše, v ktorých bolo vidieť, že je tá fľaša plná. Že nie má dosť dlhé hrdlo a teda bolo zďaleka vidieť, či je to plné, alebo nie je to plné. Áno, karafa. Neviem, či to možno pomenovať tak, lebo karafa je v Egypte celkom iná nádoba ako toto. Bolo to skrátka s dlhým uchom a s dlhým hrdlom a bolo vidieť v tom, ako je to naplnené. Takže takúto fľašu musel dať pánu farárovi, pánu rektorovi a pánu kostolníkovi. A ľudia, ktorí prišli sa pozerať na svadbu, dostávali od tých kuchárok, ktoré boli na svadbe, alebo od poverených žien, koláče, ktoré napiekli sa na svadbu. Takže ľudia, tá svadba bola udalosťou pre celú dedinu. Nie iba pre tých pozvaných na svadbu, ale pre celú dedinu. A ešte to zvýraznilo sa aj tak, že večer po obede, teda svadba bývala väčšinou popoludní, a keď sa vrátili z kostola a z toho zápisu v matrike, tak bol obed. Ten obed pozostával v tých 20. 30. rokoch z 5 chodov, 4 až 5 chodov to bolo. A to bol len obed. A potom večera bolo niečo iné a museli byť aspoň 3 chody na večeru. Takže tá svadba naozaj bola dobre drahým špásom pre tých ľudí. Keď bolo po obede, tak sa svadobčania vybrali, hovorilo sa tomu na tance, 3 tance sa tomu hovorilo. Bolo to v sále, muzika, ktorá bola na svadbe, vyhrávala a na 3 tancoch mohli miestni mladí tancovať. Miestni mladí tancovali a všetky tetky, ktoré v dedine boli a mali čas, si posadali okolo tejto sály a hodnotili, kto s kým tancuje, aké sú perspektívy, a kto sa k sebe hodí a nehodí. A potom sa to využívalo v tých, čo som už spomínal, ako tí nahovárači, ktorí išli nahovárať ďalších mladých. Na týchto tancoch bolo ešte treba, aby mladí, ktorí sú slobodní, ale aj mladí, ktorí už boli ženatí a vydaté, zdvíhali ženicha a nevestu. Akože ich pozdvihujú do toho stavu dospelákov a mužov a žien. A to bola súčasť tých 3 tancov. Keď sa vrátili z tých 3 tancov a bolo po večeri, tak onen spomenutý stolník mal povinnosť vyberať dary od účastníkov na svadbe. A robil to väčšinou tak, že mal veľkú pokrievku a tú paličku taká s ružovou mašličkou a búchal po tej pokrievke a hovoril, že naši mladí potrebujú, a teraz vyprával, čo ja viem, na dudlík, na koliesku a na také všelijaké vymýšľal, na čo potrebujú. No a vždy niekto dal na tú pokrievku dajaký obnos peňazí. Väčšinou to bývali peniaze. A keď dostal tie peniaze na tú pokrievku, tak jeho povinnosťou bolo prísť pred hlavného družbu a povedať, od koho je tento dar pre mladých. A mladý družba musel zobrať tú pokrievku od neho a nasypal ju do zástery nevesty. Nevesta, ako sedeli za stolom. Uprostred stola sedela nevesta so ženichom a družička a družba z bokov. Takže družba, keď zobral tento dar, tak to dal tam do nevestinej zástery a zaďakoval. Náš mladý ženich, naša mladá nevesta vám nechajú ďakovať a nech vám Pán Boh nech vám to oplatí, alebo nech vám to odmení, alebo znásobí, alebo nejako tak. Ale hneď za tým to povedal. A nech to nie je posledné. Takže od tohoto stolníka
naozaj veľmi často záležalo, aký bol vtipný, ako povymýšľal dôvody pre tých mladých, koľko sa teda nazbieralo pre tých mladých. To, čo si nevesta dala do zástery, tak to potom išli s jej mamou a so ženichom išli do inej miestnosti a tam si to spočítali a odložili si to. To boli dary, ktoré získali tí mladí. Keď je po 3 tancoch, je po vyberaní týchto darov a potom je ešte zábava doma v tom dome. Treba povedať, že tá svadba sa diala tak, že každý z tej strany, ženichovi a nevestiny, si hostil svojich hostí. Nebolo to tak, že boli všetci v jednom dome, ale každý si hostil svojich a potom teda tí mladí, keď sa vybralo na jednom mieste tie dary, tak išli do toho druhého domu a tam sa vybrali tieto dary. Takže stále je to v tej polohe, že každá zo zúčastnených strán musela do toho dobre investovať a neboli to peniaze alebo neboli to dary, ktoré vlastne patrili nejako do spoločnej kasy. Tá spoločná kasa vznikala až potom, keď si z obidvoch domov tí mladí zobrali. Ale zobrať si to mohli až vtedy, keď bolo rozhodnuté, či ide za nevestu alebo ide za zaťa. Keď sa dohodlo, že pôjde za nevestu, tak až ďalší deň, to bola nedeľa, až po obede, ešte stále sa hodovalo v tom dome, až po obede, až podvečer, potom previezli tú mladú nevestu. Vy poznáte obrad čepčenia, to je po vybrati tých darov, tak potom čepčili nevestu. To znamená, že zobrali jej ten myrtový veniec, tam bola akože taká zvada medzi družičkami, že ktorá si ten veniec prvá uchmatne, že sa bude vydávať a tak ďalej. Takže to je sobáš a ešte je tam ten smutnejší moment, keď zomrel človek. Ľudia zomierali v rodinách, nie v špitáloch. Keď už akože videli, že ten človek dokonáva, tak v tej rodine zavládolo ticho, otvorili okno, aby v prípade, že už zomrel ten človek, tak aby duša mohla vyletieť. Zakryli zrkadlo, zapálili sviečku, väčšinou to bývala hromnička. No a keď ten človek zomrel, tak susedia, alebo možno niektorí príbuzní sa našli, ktorí ho, akože toho neboštíka, obriadili a uložili ho na, ako to pomenujem, ja to skúsim vykresliť, ako to vyzeralo. 2 stoličky oproti sebe, na ne 2 laty dlhé, na tie laty dali slamou napchaté alebo stružlinami z dreva od stolára napchaté vrecia a tieto vrecia prekryli účelovou plachtou. Bola dlhá tá plachta a kraje mala vyšívané. Takže na túto plachtu položili už toho oblečeného, obriadeného neboštíka a takto v tom dome bol vystretý tento človek 3 dni. Bolo povinnosť, aby 3 dni bol vystretý. Dneska sa uchádzajú národnostná, čo to je? Národnostná menšina židovská sa uchádza o to, aby mohli do 24 hodín pochovať človeka. Tuto v kresťanstve to bolo tak, že bol 3 dni vystretý v tom dome. Tí domáci vtedy nechodili na pole, nič nerobili, nevarilo sa v tom dome, jedlo sa iba suché jedlo a v tom dome celé 3 dni sa modlilo pri tom nebohom. Boli určení ľudia, alebo za peniaze ľudia, ktorí sa modlili vodne v noci pri tom neboštíkovi, ale aj bolo normálne v celej dedine, že ľudia chodili k tomu neboštíkovi sa s ním rozlúčiť a pomodliť sa. V každý deň, teda po poludní väčšinou to bývalo, keď prišli z práce,
tak išli, hovorila sa tomu k mŕtvemu, k mŕtvacovi, a tam sa pri ňom modlili. Takže po tých 3 dňoch bol pohreb. Truhlu si vybrali podľa toho, či išlo o mladého, dospelého v sile, alebo starého. Mladý mal bielu truhlu, dospelý mal hnedú a starý bol pochovaný v čiernej truhle. Už som spomenul, že na tom pohrebe vpredu niesol kríž kmotor alebo jeho syn a potom za tým išli deti, mládenci a dospelí muži. Potom išli ministranti s pánom farárom. Keď bola hudba, tak ešte pred nimi bola hudba. Za pánom farárom išla tá truhla, nieslo ju aspoň 8 príbuzných, pretože väčšinou to bolo dosť ďaleko a ono je to neuveriteľné, ako ten neboštík býva ťažký. Skúsil som to na vlastnej koži. Vtedy ešte existovali máre, to bolo teda z dreva taká konštrukcia, na ktorú sa tá truhla postavila a mohli ju, keď sa zodvihla, tak mohli na pleciach to niesť títo 8 ľudia z každej strany 4. Je to skutočne neúnosne ťažké. A vždy, keď sa aj na to mladí pýtali, tak odpoveď bola taká, že ťažké je to, pretože ten mal toľko hriechov. Že preto je to takéto. Okolo tej truhly, okrem tých 8, ktorí to niesli, išli ešte chlapi, ktorí dostali sviečky. Nezapálené sviečky. Tí, ktorí niesli, mali zapálené sviečky. Tí, ktorí išli okolo, mali nezapálené sviečky. A tie nezapálené sviečky mohli po pohrebe odovzdať do kostola a zbavili sa povinnosti modliť sa za nebohého. Ak si ich vzali domov, tak sa vlastne zaviazali, že sa budú celý zvyšný čas, čo budú žiť, modliť za toho nebohého. Takže kostol dostával vždycky veľké množstvo sviečok nezapálených. Pri tom pohrebe ešte sú podľa mňa veci, ktoré dneska už sa vôbec nedejú, alebo keď sa dejú, tak vlastne sa to už málo týka tej najbližšej rodiny. Kar v dnešnej predstave je vlastne kdesi v hoteli, v reštaurácii, v nejakej krčme aspoň, a pripravia to iní, kdežto za tých starých čias to bola ďalšia povinnosť tej rodiny, hoci vlastne nemuseli alebo nemohli chodiť niekde po nejakých nákupoch, mali sa zdržiavať v blízkosti toho neboštíka, kým bol vystretý u nich. Museli zabezpečiť to, že sa pohostili na tom kare tí zúčastnení, tá najbližšia rodina. Na tom kare to pohostenie spočívalo v tom, že jedli chlieb, syr a prípadne nejaké ovocie ešte k tomu, víno, zapíjalo sa to vínom a dôležité bolo, že sa muselo spomínať na všetko dobré o tom neboštíkovi. Takže to, čo je v starej latinčine ako o mŕtvom nič, len dobré, tak naozaj v praxi to bolo zažité aj tu v 20. rokoch minulého storočia, že vlastne o tom neboštíkovi naozaj len dobré na kare sa mohlo hovoriť. Nikdy nie nejaké zážitky, ktoré vyvrhali na neho zlé svetlo. To sa považovalo za priestupok, etický priestupok voči celej rodine. Ja si myslím, že o tom jednotlivcovi je toho dosť a skúsme teraz, ak sa vám chce počúvať ešte, môžeme hovoriť o tom, ako vyzeral ten rok a sviatky v ňom. Chcete to? Takže my poznáme... Nepotrebujem. My poznáme... Dobre, tak sa polepší. My poznáme začiatok kalendárneho roka na Silvestra, ale
poznáme aj náboženský začiatok roka a to je prvá nedeľa adventná. A ešte existoval ďalší začiatok roka, ekonomický začiatok, dalo by sa povedať, roka, keď skončilo gazdovanie, ale to neznamená, že to bola skorá jeseň. V roku 1715 zriadili v Uhorsku stálu armádu. A keďže bola armáda nutná vydržiavať, teda ukázalo sa panovníkovi, volal sa Karol VI, ukázalo sa, že šľachta, ktorá mala sa postaviť na obranu kráľovstva, táto šľachta už posielala miesto seba všelijakých zástupcov, väčšinou sedliakov, želiarov alebo nejakých mladých ľudí, sedliackých synov, ale sami nenastupovali do tých šľachtických bandérií na obranu krajiny. A Karol VI sa rozhodol, že nie inej cesty, musí najať ľudí, ktorí budú zamestnaním vojaci a zriadil stálu armádu. A tým pádom zaviedol aj kalendár, ktorý vlastne súvisel s tou ekonomikou, s tými daňami, ktoré bolo treba na vydržiavanie armády. A tento rok začínal 1. októbra. Takže ja dneska nebudem hovoriť o 1. októbri, ale začal by som to tým kalendárom, ktorý začína tak od Mateja. A začnem to preto Matejom, to je 11. nie Matejom, Martinom, pardon. Matej je vo februári a Martin je 11. novembra. Začnem to tým preto, že vtedy končila služba dedinského pastiera. To bola významná postava. Keby ste vedeli, koľko razy je zachytený v obecných účtoch, ani Richtárovi sa nevenovalo toľko pozornosti ako obecnému pastierovi a tomu, o čo sa staral. Teda staral sa o obecného býka, o obecného barana, o obecného capa a on sa staral vlastne celý rok o všetok dobytok, ktorý v dedine existoval. Teda jeho povinnosťou bolo každý deň vyviesť ich na pašu a z paše ich bez újmy doviesť domov a odovzdať každému do jeho dvora, aby tam sa vrátil ten kus dobytka. A to je jedno, či to bol drobný dobytok, teda ovca alebo koza, alebo či to bola krava. Vždy to bola povinnosť toho pastiera a on za to zodpovedal. A táto jeho služba končila na Martina. A končila tak, že prišiel do každého toho sedliackého dvora s vetvičkou z brezy a zavinšoval tým sedliakom, že pozdravujem vás, skončil som tohoročnú službu s vami, všetko máte v poriadku a ja som vám ešte chcel zavinšovať, aby ste mali toľko statečku, koľko je na tom prúdku lístečku. A teraz dostal vlastne celoročnú mzdu. Tá mzda spočívala v naturáliách, to bolo v nejakom obilí, bolo to v nejakých vajciach alebo v masle alebo v nejakých takýchto artefaktoch a potom ešte dostal aj peniaze. Takže bolo to zhruba stanovené, koľko za čo tomu pastierovi musia na tohoto Martina odovzdať tí sedliaci. Bola to jeho naozaj celoročná mzda. On si mierne prilepšil, poviem to potom, keď budem hovoriť o Vianociach, ale vlastne bol odkázaný na to, aby nazbieral si toľko, čo ja viem, fazule, zemiakov, masla, aby mu to stačilo zasa na ďalší rok, lebo on nemohol obhospodarovať pole, on sa musel celý rok starať o ten dobytok. Takže tie dávky boli celkom slušné. Ďalším takým sviatkom po Martinovi boli Lucia. Najprv Mikuláš, hej, to je dneska. Hej. V podstate to bolo také ako aj dneska, akurát to, že to nebol taký Dedo Mráz, ako sme si ho zvykli v červenej čiapke s bielou bradou a s nejakým tým bielým kožuchom, ale bola to duchovná postava
oblečený bol v takom obrátenom kožuchu, dalo by sa povedať. A nesmel byť čierny ten kožuch a fľakatý, teda nie z fľakatej ovce, ale z bielej ovce alebo barana. To naopak mal oblečené. No a chodil, hovorilo sa tomu, že po ulici chodil. Teda bolo to tak, že mal stanovené, že teraz začínam na tejto ulici a prejdem všetkými domami a pokračujem zasa na ďalšej ulici a teda, čiže on na ten včerajší večer chodieval tak, že prešiel celou dedinou. A bolo to tak, že ľudia, ktorí mali malé deti, tak tomu Mikulášovi dali dopredu veci, ktoré je treba dať tým jeho malým deťom. Aj to bol dôvod, prečo museli ísť po poriadku, aby náhodou nedal tým deťom iným to, čo dali iní rodičia nejako. Takže bol v tom systém. Lucia, to bol taký ženský sviatok, nesmelo sa šiť, prať. Chodili dievky zahalené v bielej plachte, aj hlavu zamotanú v bielej plachte, zamúčenú tvár. S husacím krídlom chodili a lopatkou a vymetali ako kúty, že vyháňajú zlých duchov z kútov a každému v dome dali boskať krížik. Hej, áno, mali takú malú pokladničku a do nej vždycky im nejakú kovovú mincu dali tí ľudia, u ktorých boli. No, potom je tam čo? Skúsme ďalej. Už dochádzame k Vianociam, hej? No, Vianoce. Je tam štedrý deň. To bol pracovný deň, štedrý deň. Ľudia mohli chodiť do roboty, ale bolo najdôležitejšie, aby si sedliak pripravil krmivo pre dobytok na sviatočné dni, a aby potom cez prvý sviatok Vianočný už nemusel nič chystať. Gazdina mala na štedrý deň pripraviť stravu zasa nielen na štedrú večeru, ale aj na celý nasledujúci deň. No a deti mali sa postarať o to, aby neskomplikovali nejako život v dome, aby náhodou niečo nerozbili, niečo nepokazili, aby neboli choré. Pretože keď boli choré deti, tak to bol prejav toho, že nejako Pán Božko ich nemá rád, celý dom nemá rád. Takže sa veľmi snažili o to, aby deti si neublížili a aby neochoreli nejako. V istých rodinách to pôsobilo doslova až traumu, že sa tí rodičia báli, čo sa ešte udeje, kým zasadnú k tomu štedrovečernému stolu. Takže naozaj bývalo to z tej stránky detí dôležité, aby im neskomplikovali život nejako. Pomenovanie toho štedrého dňa v chorváčtine je bádňak. Pomenované je to podľa toho, že bádňak je v chorváčtine jeden spráchnivelý peň veľkého stromu. A tento spráchnivelý peň sa doniesol pred štedrým večerom domov do domu. Keď si predstavíte, ako vyzeral ten dom, že to vlastne vošlo sa do toho domu tak, že bola len maličká predsienka, ktorá v podstate vyčnievala pred vchodom. A keď vkročil dnu, ten prichádzajúci, tak sa ocitol hneď v kuchyni. A v tej kuchyni bol otvorený komín, uprostred pod tým komínom bolo ohnisko. No a tento bádňak, tento vysušený, väčšinou už taký zhranovateľný strom sa hodil na to ohnisko a za celé sviatky sa len posúval o kúsok, vždycky to, čo horelo, o to sa posunul zase na to ohnisko a vlastne nemuseli prikladať a nosiť drevo nejako. Bolo to súčasťou toho, že sa nič nerobí v ten prvý sviatok vianočný. Na ten štedrý večer začínal ten štedrý večer tak, že
gazda prišiel a zavinšoval celej rodine. Tá musela byť tam v kuchyni pripravená, nastúpená. Prišiel a zavinšoval šťastné a veselé sviatky a Božie požehnanie pre celý dom a dobrú úrodu pre budúci rok. A potom išli vysvetiť celý dom. To vysvetenie znamenalo, že na lopatku zobrali z toho bádňaku, z toho žeravého dreva a hodili na ňu pár zeniek tymiánu alebo živice, zborovice a to príjemne rozvoňalo celý dom a chodili v každej izbe, každý kút, prežehnávali a vysvetili. Väčšinou to bývalo tak, že išiel gazda s tým ohňom, ktorý dymil a za ním išla gazdina, ktorá zasa svetenou vodou vykropovala tieto kúty. Prešli aj komorou, aj maštaľami a potom, keď deti sa zatiaľ povinne modlili, museli kľačať pri stromčeku a modliť sa. Stromček bol taký, že bol alebo položený konárik ihličia, ale u nás nebolo ihličie, tuto v Devinskej, ale používal sa jalovec. Tá stráň nad Vinohradami, od Moravy nad Vinohradami, bola porastená jalovcami. Dneska sú tam vysadené borovice, ale kedysi tam rástol jalovec. A tento sa používal ako vianočný stromček. Tuto u nás. To je tiež rastlina, ktorá je celoročne zelená. Alebo to bolo položené na kraji stola, alebo to bolo zavesené zo stropu, ako celý stromček. Pri strope bol zaviazaný, na klinec zavesený ten stromček, takže na spodu bol vlastne ten pník a stromček tak visel za to, čo dneska máme ako špic na stromčeku. Takže deti pri stromčeku kľačali a modlili sa, kým rodičia vysvetili celý ten dom. Skôr ako zasadli k večeri, najprv gazda išiel nakrmiť dobytok. Boli špeciálne oplátky. Bývalo to tak, že oplátky v dedine piekol pán rektor. A pán rektor mal na to žiakov, ktorých použil potom na štedrý deň do poludnia, aby rozniesli oplátky, ktoré napiekol po dedine. A piekol dva druhy oplátok, jedný pre ľudí a druhý pre dobytok. Rozlišovali sa v tom, že pre ten dobytok boli do toho zapečené lístočky z petržlenu a to akože určovalo, čo je pre dobytok a čo je pre ľudí. Čím sa líšili tie oplátky medzi sebou. Takže gazda išiel a nakrmil týmito oplátkami dobytok. A až keď bol dobytok nakrmený oplátkami, potom zasadla tá rodina. Pred tým, ako zasadli, sa domodlili aj s tými deťmi a potom si sadli k štedrovečernej večeri. Tá večera sa diametrálne odlišovala od toho, čo je dneska. Je málo takých rodín, ktoré ešte dodržiavajú zvyk, že existuje poradie tých akoby chodov na štedrú večer. Takže najprv je to tá oplátka, ktorú gazda potrel medom a každému dal. Tú oplátku zlomil na polovicu a pomiešal tie polovičky a s komentárom, prečo ich mieša, aby keď niekto z rodiny bude v hore a zablúdi, aby sa spomenul, s kým sedel, aby si spomenul, s kým sedel za štedrovečerným stolom a nájde cestu, ako z lesa sa dostane preč. Takže premiešal tie polky oplátok a potom každému natrel medom tú jednu polku a on si ju druhou polkou prikryl a zedol oplátku. Za oplátkou nasledoval obrad jedenia jablčka. Gazda musel prekrojiť jablčko na toľko častí, koľko bolo účastníkov štedrovečernej večere. Keď teda tam existovali dvaja starí rodičia, dvaja rodičia a čo ja viem, 3 deti, tak bolo treba to jablčko rozdeliť na tých 6 či 7 častí. A musel, keď to krájal,
tak nesmel prekrojiť jadierko. Lebo keď prekrojil jadierko, to znamenalo, že niekto z rodiny zomrie do toho roka ďalšieho, kým sa bude krájať toto jablčko znovu. Potom si každý vybral jeden orech a gazda ho rozlúpol a zistilo sa, či je orech zdravý, takže ten, čo si ho vybral, bude zdravý. Ak bol orech červavý alebo suchý, tak ten bude chorý. Potom za tým nasledovala polievka. Tá polievka bola šošovicová polievka, zásadne šošovicová a nezasmažená. Nerobila sa zásmažka, teda keď si to predstavíte, ako to vyzeralo, tak to vôbec nie štedré. Bola to skôr akoby väzenská polievka. Tá šošovica pustila hnedú farbu do tej vody, ale bolo to tak riedke a bez akéhokoľvek oka masného, čoho si na tom, takže nebolo to veľmi, veľmi chutné jedlo. Za tým nasledovali to, čo my voláme pupáky. Boli to väčšinou boli to také z kysnutého cesta, drobné kúsočky, ako bývajú u nás teraz na, čo je to, dukátové buchtičky. Hej. Také kúsočky, ktoré sa obliali mliekom osladeným medom a posypali sa makom, zamiešalo sa to a to bolo jedlo. To bolo vlastne hlavné jedlo štedrej večere. Potom si ešte mohli vziať také, my by sme to dnes pomenovali kompot, ale vlastne išlo o uvarené sušené ovocie. Sušené slivky, sušené jablčka, hrušky sušené a to, keď sa uvarilo, bol z toho taký akoby kompot a ten si mohol dať ešte po tých pupákoch. No a keď skončila večera, tak gazda zasa poďakoval Pánu Bohu za to, že dostali takúto večeru a potom mohli dať deťom nejaký darček. Tie darčeky nebývali v takých polohách ako dnes, že to bolo oblečenie alebo nejaké dokonca kľúče od auta alebo podobné veci. Ten darček bol veľmi významný, ak sa dostal pomaranč. To bol úzkoprofilový tovar, ktorý vlastne bol naozaj jednou veľkou odmenou pre tie deti, že mohli dostať pomaranč. Väčšinou dostávali cukrkandel alebo nejaké tie také turecký med a podobné veci, takže nebolo to nejako veľké obdarovanie, ale v podstate išlo o pozornosť tým deťom a nemeralo sa to nejako hodnotami. Po tej večeri nasledovalo koledovanie. Teda vybrali sa najprv mladí, deti, a museli ísť koledovať pod okno svojim krstným rodičom a potom tetám a príbuzným. A koledovať znamenalo prísť pod okno a zakričať: ráčite byť veselí. A odtiaľ sa pravidelne ozvalo áno. A potom zaspievali nejakú tú koledu, nábožnú pesničku, ktorá sa spievala v kostole, alebo boli aj takí, ktorí vedeli také účelové, ktoré vtedy v kostole sa nespievali. Tuto v Devinskej boli chorvátske vianočné pesničky, ktoré sa pri týchto koledách spievali a sa zachovali až do dnešných dní. Dve z nich dokonca sa používajú v kostole. Teda po koledách nasledovala polnočná omša. Po polnočnej omši po polnočnej omši sa veľmi často medzi ľuďmi, ktorí vyšli z kostola, hovorilo: poďte k nám na huspeninu. Takže chcem povedať, že zabíjanie v dedine predstavovalo veľkú udalosť. Teda keď gazdovi sa podarilo v priebehu jedného roka dochovať tú ošípanu tak, že vážila 100 kýl, tak to považoval za úžasný úspech a potom mohol akože zabíjať. Ak bola tá ošípaná slabšia, ak menej žrala, alebo ak on ju krmil väčšinou tekvicami, ktoré ju síce nafukovali, ale nepriberala z toho. Takže mu nedorástla na to a zabíjačka sa odložila.
ale tá dedina bola úžasne solidárna. Ten, kto zabíjal, tak rozdával z tej zabíjačky, posielal iným, susedom samozrejme, a iným posielal. A tí zasa, keď zabíjali, mu to vrátili s tým. Takže bolo vyarendované, koľko z Krkovičky, koľko tých stavcov je treba poslať, aby potom zasa aj jemu toľko stavcov sa vrátilo čerstvého mesa a tak. Takže ovar, jaternice, podbradok, nejaké oškvárky, ak už boli. Ak už boli, nie vždy to bývalo, že už boli oškvárky. No a zásadne kus toho mesa čerstvého. Takže to deti z tej rodiny, ktorá zabíjala, roznášali takto po týchto. Deti potom dostali, keď niečo doniesli, hej, tak niečo dostali, ale nebývalo to zhodnotenie tej výslužky nejako, to iba akože za cestu. Takže po tej polnočnej sa ozývalo, poďte k nám na huspeninu. Ten, kto zabíjal, pozýval ľudí, aby tam išli. Končil teda ten pôst vlastne a začalo sa jesť mäso. Po tých Vianociach existuje sviatok svätého Štefana. Ešte musím povedať, že existoval jeden predpis, že to, čo sa na štedrý večer jedlo a čo zostali zvyšky z jedál, niekedy to boli aj, čo ja viem, odrezky z toho jablčka, ohryzok z toho jablčka a tak. Nič sa nesmelo z toho stola zobrať. Na tom stole totiž bol pod obrusom urobený kríž z obilia, fazuľa, obilie, zrniečka z tekvice, z uhoriek a takéto. Vyrobený z toho kríž, to bolo prekryté. Na tom stole bol koláč okrúhly, ktorý sa volal vrtáň. Uprostred neho bola hlavka cesnaku a na tej, čo ešte tam bolo, pod stolom musela byť slama alebo seno, musela byť reťaz alebo sekera alebo nejaký železný predmet. Reťaz a tá sekera na to, aby obránila tú rodinu, akože symbolicky. Tá slama sa použila potom na Štefana s tým, že Štefan bol prvý mučeník, ktorého ukameňovali a bol teda doráňaný a to seno alebo slama sa použila na to, že sa na Štefana s tým obvezovali stromy, aby sa im ľahko hojili rany. Takže na to sa použilo to seno. Čokoľvek na tom stole zostalo z jedál, sa mohlo vyhodiť až na Štefana. Teda ten prvý sviatok vianočný bol tak prísny na robenie, skoro ako ortodoxní Židia majú. Že teda nemôže ani stlačiť gombík na výťahu, ani nič. Skrátka, žiadna robota sa nesmela urobiť. Ani návštevy nesmeli byť. Hovorilo sa o tom, že keď prídeš k ním, tak ti hlavu pomažú medom. Vlasy teda medom ti pomažú. Čiže ten sviatok sa slávil alebo v kostole, alebo doma. A nikto na návštevu nechodil. Všetko sa dialo len v tej rodine. Domáca pani nevarila, všetko bolo pripravené ešte na štedrý deň. Väčšinou to bývala kapusta s bravčovým mesom a nejaké koláče, ktoré boli napečené, tie sa potom jedli tak po poludni. Na toho Štefana som povedal, že sa ovezovali tie stromy tým. Zvyšok toho sena, ktoré bolo tam, sa dal dobytku zožrať. Nesmelo sa to nastlať pre dobytok, ale muselo to ísť za tie rebriny v maštali, aby sa to zožralo. A všetko, čo bolo na stole, sa muselo hodiť tam von do záhrady, aby to prinieslo požehnanie. Ono to všetko zozobali vtáci väčšinou, ale hovorilo sa o tom, akože tým sa požehná tá záhrada. No, došli sme už poskočme. Vôbec sa neoslavoval Nový rok. Ani Silvester, ani Nový rok. Neboli z toho žiadne oslavy. Nič osobitné nikdy to nebolo. Akurát sa hovorilo, ale to je mladšieho dáta, že sa nesmie
jesť mäso z hydiny, ktorá má krídla, že nech neuletí šťastie z domu. Hej. Potom nasledovalo niekoľko týždňov, v ktorých sa mohli konať zábavy a svadby. A potom od Popolcovej stredy, v chorváčtine sa nazýva čistá streda, nie Popolcová, ale čistá streda, sa začalo 40 dní pôstu. A ten pôst bol naozaj prísny od mesa. Nielen piatok, ale vôbec za celý pôst sa nejedlo mäso. To veľmi zneužívali zemepáni, pretože vtedy im išli na odbyt ich ryby, ktoré mali vo svojich rybníkoch, ktoré mali na majeroch. A ľudia od nich kupovali ryby a to bolo jediné mäso, ktoré za celých 40 dní mohli jesť. Potom prišla kvetná nedeľa, tie obrady v kostole poznáte, aké to je. A celý Veľký týždeň, z nich je zaujímavý možno Zelený štvrtok, keď sa zaviazali zvony, akože prestalo sa používať zvonenie aj v kostole. Tam mali rabkáče miesto zvončekov. Na Bielu sobotu bolo vzkriesenie, oslava vzkriesenia. Popoludní, teda skôr ako to býva dneska bývajú obrady až po tme. A vtedy popoludní bolo vzkriesenie, to bola procesia cez celé mesto. Veľa pánov farárov sa dopaľovalo nad tým, že to bola módna prehliadka dediny, lebo každý potreboval sa vytiahnuť v niečom novom, čo mal, a ísť na tú procesiu a takto. Hej, ale to je súčasťou tých obradov v kostole, keď sa svätí oheň. Áno, keď sa svätí oheň. Hej. No, keď spomínaš toho Judáša, ja si pamätám, pálil sa Judáš, hovorilo sa tomu, ale v podstate sa zozbierali vence, ktoré boli na hroboch a bolo to uskladnené tam na tom mieste, kde je teraz zhruba ten dom smútku postavený. No a tam sa to zapálilo a bola z toho ohromná vatra. Pre ministrantov to znamenalo ohromný zážitok. Mohli páliť. A po niektorí v mojej generácii si zobrali tie voskové rúže z týchto vencov a podpálili ich a kým to stihlo horieť, tak bežali s tým k Ríne, k rúre, čo zo strechy ide. A viete si predstaviť, aký to bol ťah, jak to úžasne ten oheň ťahlo tam hore, až ich nachytal pán farár, že takéto robia a ohrozovali vlastne strechu, že to sa chytí a začne kostol horieť nejako. Áno, roztopilo ten cín, ktorým bolo to koleno prichytené na tú rúru. Dobre, ale to je to, že si pripomenul toho Judáša. Ja si pamätám, keď som bola malá, keď detko chodil vysvecovať ten dom, tak chodil s tou lopatkou a hovoril, že hady šťúri ven a Kristus pán sem. To sme chodili po dome, pomaštali a toto teda rozprával. Aha. Existuje ešte jeden sviatok, taký ženský, kde sa táto riekanka používala a to bola háta, sviatok svätej Háty. To bol, áno. Takže vtedy akože tie staré babky vymetali dom a hovorili hady šťúri ven. Áno. Aj žaby, dobre. Dostali sme sa teda k tomu Veľkému týždňu, tam je približne taký istý pocit, ako aj je dneska. Tam sa nič extrémne neudialo v tých starých dobách. Vajíčka sa maľovali a farbili podľa toho, kto čo mal, akú hlinku a čo sa dalo v obchode kúpiť. A väčšinou to bolo tak, že mali väčšinou hnedé vajíčka, na hnedo zafarbené. To bolo z cibule, hej.
tá šupa z cibule sa dala tam a hej, taký múdrejší ešte k tej cibulovej vňati ešte prilepili aj pod ňu prilepili petržlenový kúsok vňate a potom to zostalo blečie, takže už bolo to vajíčko nejako ozdobené. No a po tejto Veľkej noci vlastne už existovali len také sviatky ako Božie telo. To bolo cirkevné, postavili sa 4 oltáre v dedine, bol sprievod k týmto 4 oltárom, boli domy, ktoré mali akože patronát nad každým tým oltárom. Celá dedina bola vyzdobená alebo vylemovaná, ako sa to volalo, no, konármi, takými, ale mohli to byť aj hrabové, aj všeličo to bolo. Áno, a sedliaci skosili lúky a cesta bola zasypaná trávou, no a prvopríjmajúce detičky znovu nastúpili v bielom, dievčatka, a posýpali pod baldachínom idúcim pánom farárom, ktorý niesol monštranciu a v nej hostiu. To je Božie telo. A čo potom? Treba ešte spomenúť, hádam, procesie, ktoré tuto chodili. Existovali sviatky, ku ktorým chodili, ktoré boli spojené s procesiou. Tu v Devinskej bolo toto Božie telo, potom bol sviatok svätého Floriána a Vendelína. To je tá kaplnka, čo je oproti Chorvátskemu múzeu, tam, čo je tá pizzeria pri nej. Na svätého Marka, to je 25. marca, sa svetilo obilie a chodievalo sa, alebo k tej kaplnke, ktorá aj dnes tu stojí pri Tesku, pri Terne, to je kaplnka svätého Marka, alebo sa chodievalo ku Martanovičovému krížu, to je kríž na grbe, celkom pri železnici, čo stojí. A potom sa chodilo do Marietálu, ale chodili ľudia na Veľký piatok napríklad na Kalváriu do Bratislavy a tam k Lurdskej jaskyni. Potom chodievali ľudia aj do Eisenstadtu a do Mariacelu. Hej. A do Šaštína, samozrejme. Do Šaštína a niekedy chodili aj vlakom na Velehrad. Na Svatý Kopeček. Na hosty. Hej. No a ja by som mal asi skončiť.